Hypotéku si poisťujete klesajúcou poistnou sumou, je to oveľa lacnejšie ako konštantnou poistnou sumou. Rozdiel tam je v podstate taký, že konštantná poistná suma, mám hypotéku 100 000, poistím sa na 100 000 a stále som poistený na 100 000 aj za rok, aj za 2, aj za 10 rokov. Ale tá hypotéka už nie je 100 000, ja ju splácam, takže ona je nižšia a nižšia. Ak sa poistím na klesajúcu poistnú sumu, tak v podstate tá suma klesá. Dnes som poistený na 100 000, ale čím dlhšie tú hypotéku splácam, čím viac vody pretečie, tým je aj tá poistná suma nižšia a aj tá moja hypotéka nižšia. Je to lacnejšie. A ideálne je, keď je v jednom pripoistení zabalené viacero pripoistení. Áno, v jednom pripoistení zabalené viacero pripoistení, ale tak to je. Hypotéku si viete poistiť tzv. Hypopoistením a to znamená, že v jednom pripoistení je poistené aj úmrtie na chorobu, aj na úraz, aj invalidita na chorobu, aj na úraz a dokonca aj kritické ochorenia. Takže vtedy to vychádza lacnejšie, ako keď si to človek takto samostatne rozhádže. Veď ak potrebujete urobiť taký prepočet, ako by pre vás takéto poistenie vychádzalo, ako to spraviť, aby dobre bolo, aby poistné podmienky dobre boli, ale aby to čo možno najlacnejšie bolo, písnite do správy, dnes som celý deň v kancli, budem to prepočítavať. Krásny deň.